Šako. Ideme vytvárať nový svet. No. Bude to hra o prežitie, dáme si ťažký, podvádenie nie v žiadnom prípade. Svet. Tu asi nič nemeníme, bonusovú trochu chceme, nechceme. Netreba na čo. No dobre, vytvárame nový svet. U chvíľu sa k nám pridá Marko. Nemusí nabehnúť svet. Čo to tak podíl? Čo to podíl? Rozprávaš. A je to tu. Jej. Aj. Čo som stlačil, čo som nemal. Nevadí. Pustíme Marka do hry. No poďme. Už to hádam bude. Čau. Čau. Chcel by to nejaký strom, akože. Mám nejaký divný obraz, čo sa stalo. Akože sa to nedostanem. Potrebujem drevo. Ako by dostanem. A na druhej strane. Ako mi to blbne celý obraz. Bonk. Dobre, naťažíme si nejaké drevo a ideme na to. Čau. Čauko. Teraz nemám ani jedno jediné drevo. Jak? Ja si musím zistiť, jak sa to ovláda. No hurá, mám prvé drevo. Som pomílený, vôbec neviem, jak sa to ovláda. Máš krafťák. Jej. Máš koľko dreva? Trošičku. Áno, trošičku. Chceš krumpač a robím, či robíš si svoje? Ja si robím svoje. Krumpač. OK, tá voda není. Sekeru. Jakže není? Tak, šup. Tam pustím. Ty si čo? Si normálne, že skočil do vody? No. Normálka. Je to tu celkom pekne, pekná voda modrá. No, ale som v jaskyni. Hodil? Ešte sa vrátim. O pár blokov naspäť. A pozriem, či to nie je nejaké drevo. Zabil som 2 ovečky, je mi to ľúto. Čo? Iba 2? Čau, ja ťa vidím. Ja teba, na čo ti drevo? Na crafting potrebujem. Ja ho mám so sebou. No ja teda nie. A skáčem dole. Mám ísť dole. No skočí do vody. Lebo sa zabí. Akože hneď na začiatku sa zabijem, nie? No. Ja sa tu starám o naše surovinky. Ja sa tu starám o ovečky. Akože Jako tu kade mám ísť? do vody skoč. Bola tá ovečka. Dobre, to som chcel. Tu som to videl. Tak, nevidel. Dobre, už budem mať postiel. Poďme. Ty si tu. Á, železo máš. Ja viem, všimol som si. Našťastie. Á, dobre, spadol som. Creeper tam je. Kde? Ide po mne. Yes! Tam je Minecraft. Ma ignoruje. Ma ignoruje! Ty ma nebudeš ignorovať, ja to zabijem. Tak. Dobre. Máme Minecraft. Jo. A tu je železo a na tebo viete železo. Idem si dobrať nejaké uhlie a železo. No tam bolo. Tak. Koľko máš železa? 1. To máš tam peknú zbierku. Aha, Minecraft. Ja viem. Tu máš uhlie.
Je to pekne hlboko. Ja Minecraft rovno na začiatku, keď ešte nemám ani len štít, je dosť na prd. No! Za chvíľku ho máme. Nemáš meč? Na pavučiny? No, jest voda! Ale to je taká pekná fajná voda. Ó. Ale neviem, či si chcem ísť zrovna. Zabarikadujem ju aj tak. Tak. Ale idem von. Dobre. Ja nedem ani, keby čo bolo. Z čoho z Minecraftu? No z tejto kevky, ja nedem von. Oooo! Čo? Ukáž. Dobre. To vedie pekne hlboko. Beriem si kolenice. Neviem, na čo mi budú, ale... No. Budú sa do budúcnosti. To by som potreboval meč. To je crafting. Ja crafting mal za sebou. Potrebujem ti pavučiny brať na luk. Ja nemám drevo. Ja nemám drevo. Ja mám dosť. Čo? No tak ja si idem. Počkaj, ja ti dám. Čo Ale to? však tu tady kúpim železo. No ja ho vidím celkom veľa. Dreva tu je dosť vlastne. No? V Minecrafte. Vlastne hej, no to nenapadlo. No, železo padlo dole za tebou, takže si ho môžem zobrať. Nič nevidím. No tak sa potom zdvihnem ja. Ale to čo? To je ako keď... sa potom ešte vrátim. Ale preto jedno železom idem. Ešte. Nice. Mám tu potom ešte tak caveku. To hore pekne, idem tam. Kejvka je brutálne veľká. Táto? A obávam sa, že sú aj nejaké spawnery. Yes! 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 Ja tam idem, ja tam idem. Čo robíš? Neviem. Ja sa tu rýchlo rozsvietiť a utekám. Aaaa, skeleton! Nemám štít. Yes! Dal si ho? Ty máš meč? Ja mám meč, ale potrebujem peca. Upiec si jedlo. Nice. Pekný začiatok. Kto máš vyššie životov než ja? Sa mi nelúbi. Ja si idem vykraftiť pec a upečame nejaké jedlo. Upeč. Kde je pec? Nie tu. Sekerka. Neviem, či som to presne chcel. Čo si chcel? Sekeru asi, neviem. Ale tak. Tu je drevo. Poberem ho. Pekne veľa poberem. Počkaj, ty si to tam zazdil, ten spawner. No. Tak. OK. Poberem tento zvyšok z dreva. To sa mi páči. Dobre. Toto poberem. Ty si to rozsvietil? Tam. Ale ako ten spawner. Nie, nestihol som. Jednu torčku som tam dal. Čakaj, kde? Tomu spawneru. Ešte neskôr. Počkaj, hodím ti niečo. No. Moši. Nemám. Čo nemáš? Kameň. A čo ti je kameň? Dobre, toto mám. Tu máš pec, daj si piecť. Si spravím štít a potom pôjdem tam. Až máme dve. Chceš štít? Nie, spravím.
Ještě idem tento kúsok popreskúmovať. Ja nemám uhlie, aby som to uhlie na torčky. No tak, viem, kde ho je veľa. Tu niekde by mohol by tu niekde byť. A je. Tak sa ide, už je noc, že? Nie, jeden. Budeme musieť prečkať noc. Prečkáme. Dole. Tu si bol? Neviem. No tak tu som asi nemal byť. Uhlie je hore. Ale celé uhlie. Mám. Sa nedarí skákať. Kejvka. Som si torčky narobil, lebo už o tom je nebezpečné. Tak. Idem ďalšie železo. By to chcelo aj nejaké jedlo, si myslím, zohnať. Potrebujem dosť. Yes. A to, čo som potreboval? Čo si potreboval? Železo. Tak. OK, ale to netreba. Nie je tma. No. Když nie tu? Ja som si bol uhlie nakopať. Šuváňam. Wow! Čo? Máš sebou pec? Ja mám 5 železa, ty máš koľko? To je veľa. Mohol som mať už 10, ale minul som si. Na kompač? Nie. Však ide veľa. Však je krump. Kde je ten skeletón? Čo? Zmizol. Poďme. Jaj. Necháme to spawner? Necháme. Spawner nechaj. Nespawnovali sa? Nie. Zlaté. Čo? Čo? Zlaté jabko? Ty si nejaký blázen. Našiel zlaté jabko. A ty máš čo? No ja mám kopu strelného prachu. Chleba. Vlákna. Čo mi hovorí? Ty máš chestplate? Nie. Celá. Jak sa kraftí luk? Luk ti je na ničke, nemáš šípy. Zohnám si. Nemám pazovek. Yes! Ale ty si tu nechal ešte redstone. A kbevík? Čo? Však tebe zbytočne spomínam, aby som potreboval. Mám ešte 5 železa, dám sa túto vypiecť. Sakra, mám iba jednu posteľ, ako budeme spať. Na striedačku. Čo? Dobra. A pierko nemám. To je nič. Mohol som čip do luku. Ale budem mať takú skletoňákov. Mám pazúrek, ale neviem, čo mu je. Štýpe tam moje. Železo, ktoré som ja získal. Bum. Dobrý veci. Nie. Ale to ste ho vykraftiť. Čo? Tak som chcel. Aha, čo na sebe? To máš aj gate? Nie. Ti zdalo. Nice. Sme vybavení? Ja neviem na čo. Wow. Vonku je tma. Ajaj. Však čo? Má to ostať. Až to není? Je? Kevka. Tam dole je železo, ale kopu skletonov tu je. Ja skáčem sem do vody. A z druhej strany ide skeletón. Tak on nič nerobí, že to je ďaleko. Asi po tebe ide, po tebe Nie! strieľa. Dneska ne. No tak poď. Aj zombík z druhej strany.
Ako si tam doskočil do toho? Ne! Ja by som sa tam zabil. Ja umrem. Ja umrem. To je možné. No, aj umrem. Yes! Sa mi dá, že si umrel. Ne, neumrel som. To to bolo súčasťou plánu. Sa nemal spawnovať, som si mohol dať posteľ. Ale yes. Sú mŕtvi? Ne. Oh yes! Skle to nejak to není. Oh yes. Toto je nemožné. No, nie. Čo ti zobrali? Čarodejnica? Aha, tam je to husté. Prečo čarodejnica horšie než... Nespavnuj sa hneď. No však, čo? Nice. Počkaj, ja nemám drevo. No tak ho získaj. Ale ako to môže byť čarodejnica? To si vypol prvýkrát tu čarodejnica. Nie, čarodejnica. No. Ja som prišiel v mieru. Vieš čo, zabij sa, no? No Marko, máš čo robiť? Čarodejnica sama sa zabije. Prečo som toto zhasol? Máš po mne zase, tak tvári, poď. Na nich to hoď. Ešte žiješ? Mhm. Keď sa zabiješ, povedz idem spať. Ja ty si tu hore? Mhm. Čakám, keď sa zabijem. No, sama. Tým tvármi. Ale nepí to. Pione. To z toho, ne. Ty koľko ich tam je? Tam ja nejdem. Sú tam zombíci. Čo sa pre tie veci? Ty si sa nezabil? Nie. Kde si skočil? Nice. A čarodejnica tam ide po tebe, všetci idú po tebe. Ja tak malo veci. Kde sú? Tam odišli od teba. Chce ďalej odísť. Nevidím ich. Započujem čarodejnicu. Je hneď pri mne. Nie, tu nevidím. Ale ona je tam. No. Aha, už ho vidím. Ale tam tie veci. A tu máš chestplate. Skočím po ne. Ja sa zabijem, keď tam skočím. Nezabiješ sa. Ja som sa nezabil. Ja som tam skočil a nezabil som sa. Zombici sú tu pri mne. Nemáš nič, žiadnu zbraň? Nie! No tak s tým moc nevyhráš, ale ty máš jeden šíp aspoň. Tak skočím tam pre veci, aspoň, a potom sa vystávaš. Ja tam neskočím, ja sa zabijem, keď to padnem. A sú dve čarodejnice. Nie je možné. Koľko máš blokov? Neviem. No to si nevieš vystavať. Oni sú tu dve. Musia byť dve. No jasné. Môže tu 20 zombíkov. A tu je tak 100 čarodejníc. To sú to dve čarodejnice. Hej? Jedna je pri mne a jedna je niekde tam. Tak si mi zmizli. Že? Čo? Tak si mi zmizli, že? Wow! OK. Wow! Už tu dve. Počkej, nech zbere veci. A pokiaľ nezmizli. Skáč. No, sú tam čarodejnice, ale len tam je dole. Koľko už tam je?
Vidím iba jednu. No tak je tam ešte jedna. Berem ti chestplate. Jestli to tady je něco. Nevidím. Jsem to co viděl. Nie. No tam nechať. Neviem ako zdrhnúť. Jakože vie sa vykopať, ale ona sa potom príde a to musí ako sem ísť. Sem by si mal z tej vode. Na čo mi je menovka? No ona to furt je. A táto? Je tu furt! To sú tam dve! A tu prdele. No. Kde je časť jedinica? Tam je taká zema pri tebe. Počujem zombíka na zemi na nebi. Kde je? Aha, zombík je hen. Rodinice je tam, kde si bol ty. Poď zdrhaj sem. OK. Ako vyskáčem, lebo už nemám bloky. Materiál ešte máš? Tento môj. Železo všetko máš? Neviem, čo som pobral. Ale bacha! Železo žiadne, ja si pozerám inventár. Jau! Som mŕtvý. Jau! Oh, Tam si ho. please. Suroviny. Všetko. Tu máš chestplate, tu máš gace, tu máš luk. Tu máš blbosť. Tu máš blbosť. Tu máš blbosť. Yes. Ale železo žiadne nemám. Nie. No, to mám. Akože máme akože 9 železa. Máš nejaké jedlo? Nie. Chytaj. Dík. No dobre. Si to mi jedno stačilo, ale dobre, ďakujem. Ja asi si skočím. Asi skočím asi. Ja skočím. Skočím? Kde? Už tu není. No je more. No tak... No tam sú nejaké železa za tou vodou, nie? Hore je všetko možné tam je. Kde? Tam hore, tak je tá voda, teče. Za tebou. Zombík ide z vrchu, pozor, pozor. Je tam hore, myslíš? Počkaj, sekru nemáš náhodou? Ne, moju. Neviem, ja mám drev... No mám. No tak to má. Kamena by mala byť. Hodin ti ju, skoro som padol. No daj. Ja. O to vyfajtím. Idem prírať, ma to už, ma to tu nebaví. No celkom hej. Keď bol deň. Je deň, idem preč. Čau. Idem hľadať nejakú dedinu. Ešte premáš železo? Máš? Pekne veľa. Ešte nevidel. To som ešte teda nevidel. No je toľko to železo na jednej kope. To je fajn. To je poklad. Pekné schodíky si spravil. To pre teba. Štít nemám. Možno, že mám dva, neviem, pozriem. Keď dokopem uhlie. Čo robím, ja môžem skočiť. Jau! Paráda, uhlie. Som hore. A ty si takmer hore, no. Parádička. Idem sa pozrieť po okolí. No už si sa ako tak pozrel. A teraz Ja, ako vidím hore. Čo? Sexu? Máš bloky? Ani moc nie. Tak si ich kop. Idem kravičku. Preskočíme. Zabíme. OK. Tak, krása. Čau. Čau, sice to nevidím, ale čau. Ja som to videl. Ja už ťa vidím. Bol som riešiť účty. Kto
Ktorým smerom sa vydáme? A týmto. Však krávy nájdeme. Ovce hlavne nájde. Svačinu treba aj. Ale ovce nevidím. Akože... Nie je veľmi veľa vecí. Kde si? To sa dá zabiť. A hore. OK. OK. Tak. Tak. Čo si biele vidíme, to sú sliepky. No však je to zabí. Mám prasiatka. Jau! Kde? To je Čo? rýchle, tá sliepka. Ja tu trávu ničím. Namiesto sliepky. No to je otravné. Tak. What? Kde si? A dedinu vidím. A ja? Aj ovce. Ja nie. Ale ja to vidím. Jau! Ja mám pekne malo životov. Poď za mňou do dediny. Však idem. Kašlem na ovce, dobeleš si postiel. No. A ja na ovce kašlem. Yes! Ja nemám jedlo, vieš, tak preto nebežím. Ja zabíjam, čo vidím. Ja už nezabíjam, ja idem hore A ty je ten domček, čo som videl. Tu ich je tak 500. No, to je ono. Máme šťastie normálne. Áno. Yes. Jedlo! Jedlo. Žito, bude jedlo, ovečky, bude chleba. Nič, oranžová posteľ akurát. Si vybral najmenší dom. Nice. Chlebíky. Som mega rád. Raz, dva, tri. A kde sú dedinčania? Ja to nikoho nevidím. Nie. Čo, golema si hitol? Ja som v bezpečí. Ja, oni sú zavretí v klietke. Sú blázni. Dobre pre nás. Čo? Že tí dedinčania sú zavretí. No teoreticky aj ty ho môžeš hitovať. Koho? Golema? No. To ide po mne potom, nie? Nie. Ale tak keď ťa na to zabiť, tak ja to zabijem. Hľadám niečo, čomu sa vystávam. Yes. Jaj. Áno. Dobral si si, ja som jednu posteľ niekde? Nie, potom. Ale potom som mám 5 železa. Toto asi je vylúčené. Alebo ani nie. No. Chceš chleba? Nechcem, beriem žito, si spravím. Ja, ale že mám veľmi veľa chleba. Yes, ďalšia. Ďalšia. Prečo sú to v jednom baráku dve dvere? Neviem. Chápeš, že nie? A kde sú zavretí? Tu sú s prasiatkami hore. A tu je len 4? No. 4 sú tu. Dobre. Dosť ich tu je. Budeme mať. Našiel som melón. Aha, toto je... To som ani absolútne nehľadal. Ale to sa hodí, ale že strašne. Ja to milujem. Čo? Keď nájdem dedinu, máme tu toľko to jedla. Toľko to! Toľko žita, čo tu je? Si nechám. To sa hodí do zbierky. Ja som videl sekeru. Nice. Bomba. Tuto asi ukončíme dnešný diel v tejto dedinke. No. Už to máme pol hodinu. Dobre. Musíme si potom rozmyslieť, že spravíme si základňu alebo niečo. To bude dosť potrebné. Som len radšej si pri vode, ale ako chceš. Však môže byť aj pri vode. Toto sú nejaké hory vysoké.
by sme mohli ísť, nie? Tam dome. No však. Hej. Z dediny si zoberieme nejakých... Dedinčanov. To dole kopcom, tak bolo v pohode. Nie! Tak. Kde si? Poď sem, kde si do nejakého domčeku sa vyspíme a hotovo. Ešte zháňam jedlo. Je dosť potrebné. Na dlhú dobu. A nazdar, kde máš ty to ne? Kde máš stôl? Ja som ho niekde našiel, to je taký široký dom dosť. Stôl si... Ale tak dole. Ale nemal tam žiadne brnenie, nič? Nie, Iba diamanty, že? nie. Čiastku to nemal. To je tento úplne vzadu dom. Tento. Jaj, tam som nebol. Sa môžeme v tomto dome rozlúčiť rovno. Máš tu posteľ? Nie. To je blbý. Rýchlo posteľ si zober, chceš požeň. Máš? No. Kde? V domčeku. Je v inventári. Už je obsadené. Nechám si. Kde si? V žltom dome. Už o tom dome máš posteľ, tak pôjdeme spať. Ja som zobral. Dobre, trošku spravím ešte operácie tohoto domu. Ty choď domov. Jej. Ja si nemôžem spraviť posteľ. To čo? Dobre, učíme sa, čau.